toto bola moja úplne prvá kúpa vôbec akejkoľvek nehnuteľnosti a poviem férovo, trošku som mal obavy, čisto z toho dôvodu, kde sa čo môže stať, kde sa čo môže pokaziť a hneď na začiatku poviem, že bola to paráda. Ako to, ako mi MGM pomohli so všetkým a odbúrali všetky moje strachy, ako ja som sa bál, že tu nepôjde, tam nepôjde, tam bol problém s právnikom, tu bol problém s nehnuteľnosťou, tu kataster, všetko za mňa vybavili, čo bolo pre mňa absolútne neskutočné, pretože ja sa do toho nevyznám a určite nechcel som sa ani vyznať. Preto bolo pre mňa dôležité, aby naozaj som mal niekoho, kto mi s tým pomôže a hlavne vysvetlí, aby som sa nestratil a hlavne zbytočne nerobil niečo, čo netreba. A v tomto mi MGM a hlavne Mário podali pomoc. Mocnú ruku. Kedykoľvek som zavolal, vždy zdvihli telefón, čo je až neobvyklé, poviem férovo. A som absolútne nadšený, že tento predaj prebehol tak, ako prebehol, lebo nemenil by som. Férovo, absolútne nemenil by som. Prvý impuls bol, hľadal som dom pre moju škôlku, ktorú som chcel spraviť a hľadal som veľkú nehnuteľnosť. A našiel som presne tento dom s bazénom, ktorý keď som videl, tak absolútne mi učaroval. Prečo som ho videl už dávno predtým, ale si hovorím, ešte nie. Ale keď som chcel rozbehnúť tú škôlku, zrazu som si predstavil, ako budú deti plávať v tom bazéne a to bolo to klik. To chcem. No a samozrejme zavolal som na inzerát a vtedy sa to všetko už krásne rozbehlo, že áno, vieme to predať, vieme to vybaviť, vieme to urobiť. Už to išlo. Hneď sa mi ozvali späť, dohodli sme si stretnutie, veľmi rýchlo bola obhliadka a keď som videl obhliadku, tak v tú sekundu som povedal, že áno, mám vážny záujem. My sme sa hlavne naťahovali kvôli tomu, že to bol leasing, to znamená s bankou tam a späť, tam a späť, ale zase znova, keď som potreboval nejaké papiere, tak som len povedal, alebo napísal SMS-ku a Mario odpovedal, áno, bude to vybavené, pošleme. Nerob si starosti, David. A to je presne ten servis, ktorý ja očakávam ako klient od akýkoľvek služby. Starať sa o toho klienta, pretože je to služba, slúžime. A ja chcem, aby mi to slúžilo. A tu všetci slúžili. A hlavne, keď som prišiel sem a porozprával som sa so všetkými ostatnými, taký príjemný pocit z celej kancelárie, to je taká vibrácia, taká príjemná vibrácia tu je celý čas, že až divné, poviem. Až mi to bolo divné, ale v začiatku môže to byť, že fake, ale potom to zrazu išlo klik, klik, klik a stále som sa presvedčil o tom, že nebol to fake, že naozaj títo ľudia si za tým stoja a každý žije tými nehnuteľnosťami. Prekvapilo ma, koľko obrovské množstvo krokov je k tomu, aby človek kúpil akúkoľvek nehnuteľnosť. V telke to vyzerá úplne jednoducho, dobrý deň, prajete si tento dom, klik, OK, vybavené, tuto podpíšte, hotovo. V realite je to obrovské množstvo ďalších a ďalších krokov od katastra, cez právnika, cez notára, cez všetko možné overovanie. A v tomto naozaj sa nevyznám a poviem rovno, boli geniálni a hlavne Mario mi vysvetlil toto tam. A najlepšie bolo, že len prídeš, budeš mať nachystané papiere, prečítaš si to, budeš súhlasiť, podpíšeš, vybavené. Žiadne omáčky, žiadne čakačky, jednoducho šetrili môj čas a toto je pre mňa dôležité, keďže ja som podnikateľ, ktorý naozaj má času roztriedený a hlavne nie je názviš, takže pre mňa bolo geniálne, že ráno o 8.30 som tu bol, tak 8.30 boli papiere nachystané, podpísal som, vybavené. U notára takisto na 10, tak na 10, vybavené a odchádzal som ako technicky skoro vlastník nehnuteľnosti. Najväčšie prekvapenie celého procesu bolo to, že ja vlastne nemusím robiť nič. Ono sa to zdalo, že ja musím všetko vybiehať, všetky úrady, čo priznávam, nemám rád. Ale na konci, keď som sadol a zrazu už to bolo podpísané a hotové a povedal mi, že OK, tak hotovo. A ja, čo? To je všetko? Stačilo len pár podpísov a som hotový? Kurý šopa, poďme ďalej, poďme znova, kúpim na čo ešte. Nemal som absolútne žiadny problém, všetko prebehlo perfektne. Všetky problémy, ktoré boli aj zmluvné časti, bo mi boli vysvetlené, že tam sa to môže pokaziť, toto by som radšej vyhodil, alebo toto nechať. Všetko mi bolo vysvetlené, aby som naozaj nepadol na hubu. A to je tá starostlivosť, ktorú ja očakávam, za ktorú bez problémov vám zaplatím, lebo viem, že v dlhodobom hľadisku sa mi to naozaj oplatí mať kvalitných ľudí okolo seba a jednoznačne MGM sú kvalitní, ktorí stoja za svojou robotou a neriešil by som nič iné, keď vidím MGM, OK, mám za ruku kvality.